V druhej polovici novembra sa v rámci študentských univerzitných dní uskutočnila netradičná, ale o to zaujímavejšia akcia. Tomáš Kozolka z katedry telesnej výchovy a športu opäť zorganizoval súťaž pre tlačanie rukou pod známym názvom Silná ruka. Najprv sa súťažiaci zaregistrovali do patričných kategórií, v ktorých chceli súťažiť. Súťažilo sa v ženskej oblasti v kategórii na pravú aj ľavú ruku bez rozdielu hmotnosti. U mužov sa bojovalo na ľavú ruku do 80 a nad 80 kg, rovnako tak aj na pravú ruku. Pred začiatím súťaže sa silné ženy a ešte mocnejší muži mali možnosť rozcvičiť na špeciálnom pretlačacom stole. Hlavný organizátor privítal všetkých súťažiacich, ale najmä rozhodcu Jozefa Starobu, ktorý sa v danej oblasti pohybuje už dlhší čas a v rozhodovaní pretláčaní rukou má už svoje skúsenosti. Tomáš Kozolka potom vysvetlil všetkým prítomným hlavné pravidlá súťaže a podmienky, ktoré umožňujú správne súťažiť. Taktiež s pomocou rozhodcu ukázali rozličné príklady správneho, ako aj zlého spôsobu držania rúk, madiel a samotného pretláčania. Tento rok sa súťaž nekonala na pôde katedry telesnej výchovy a športu, ako tomu bolo na jar, ale v študentskom domove Nitra. Tento rok sa naozaj zapojilo viacero súťažiacich, aj keď v nežnejšom pohlaví súťažili iba 4 študentky. U mužov to bolo početnejšie a o to boli pretlačacie boje aj zaujímavejšie. Na výhercov čakali lákavé ceny. Celej športovej akcii išlo predovšetkým o vytvorenie tej správnej športovej a zápasníckej atmosféry, ako aj zábavy medzi súťažiacimi, čo sa Tomášovi Kozolkovi a jeho pracovnému tímu opäť podarilo dosiahnuť.